V roku 2024 sme si dali náročný cieľ. Získať do konca roku 2025 100 000 followerov na TikToku a zacementovať tak slovenskú sporiteľňu ako top of mind banku pre mladých. Ako však dosiahnuť taký ambiciózny cieľ pre banku? Jednoducho, nebyť bankou. Namiesto klasickej komunikácie sme išli TikToku naproti a komunikovali ich jazykom. Trendami, stuntmi, súťažami, aj výraznou tvárou. To všetko konzistentne a najmä s konzistentným úspechom. A výsledky? Necháme čísla hovoriť za seba. Konverzia nákupu follows iba 31 centov za followera. 359 000 lajkov. A takmer 100 000 followerov. A čo tých zvyšných 449? Tí určite prídu.